Dan z toho gól, 1-0, Spíšiaci idú do vedenia. Presne 9 minút pred skončením prvej tretiny, ale v pozadí, v bolestiach, Branislav Ligas, ktorý necháva na ľadovej ploche rukavice aj hokejku. Ťažko povedať, či tam utržil nejaký úder. Martin sa pokúšal zrýchliť hru cez Témara, ktorý sa preštrikoval za domácu bránku, že v rohu mantinelu natlačený a odstavený Pichnarčíkom. Lenže hostia môžu pokračovať v útočnej aktivite. Marcel Melikerčík teraz navyše musel zasahovať. Takže príležitosť hostí sa nezrodila. Na druhej strane môže zaútočiť Lahtinen. Lenže už bol z dobrej palebnej pozície. Navyše puk mal ďaleko od hokejky. Je vartovník. Moučka vyskúšal v ťažkej pozícii zakončovať a podarilo sa mu ohroziť brankára Bernard Murček. Pretlačil šikovne puk na Poliačeka, bola to nebezpečná strela z jeho hokejky. Zároveň nám začala plynúť posledná minúta prvej tretiny. Martinčania sú v pásme, ďalší puk z hokejky Šimona, ktorý ale okamžite skončil v lapačke brankára Melicherčíka. Takže je prerušená hra 48 sekúnd pred koncom. Takisto robia aj Spíšiaci, ktorí do hry posielajú svoju druhú formáciu. Rapáč sa ukazoval pred bránkou hostí, ale Černého ponaháňal hostujúci kapitán Murček. Úvodných 20 sekúnd je už v pase z domácej početnej výhody. Černý po ľavom krídle, medzi kruhmi sa mu ukazuje Moučka a je z toho gól na 2-0. Spíšiaci idú do dvojgólového vedenia, takže pomerne rýchlo využitá presilovka, iba 31 sekúnd. Sedel na trestnej lavici za potrestaného Bernata jeho spoluhráč Jurášek, ktorý už vykorčuľoval naspäť na striedačku, a Spíšiaci idú do dvojgólového vedenia. Nebezpečný signál teraz hostia vyslali domácemu brankárovi Melicherčíkovi. Postaral sa o to Kukumberg a ešte hostia ostávajú vpredu. Dobrá príležitosť na zníženie. Skore na 1-2. Müller. Martinčania so zlou rozohrávkou poskytujú tak priestor súperovi. Konkrétne Tyčinskému, ktorý je už zabraný.